No, tento proces je jasný, k čomu je, takže váš názor, aj váš názor budem chcieť, takže aký máš názor na toto, čo sa deje? Pani redaktorka, milá Erika, ja nebudem politizovať. Mňa len napadla jedna vec, keď som išiel z tej mojej pánskej bývalej nálepkovej, kedysi Longstrasse, keď som išiel sem k DPOH. Hovorím si tak, my tu riešime tento blbý, hnusný problém, akože, čo by na to asi povedal ten starý Záborský? Huba, Filčík, Zvarik, ale aj Valentova. A čo na to by povedala napríklad žijúca pani Dača Turzonová? Čo na to hovorí pani Vašáriová? Čo na to hovorí pán mladý, dnes 80-ročný Huba? Čo by na to povedali všetci tí, ktorí si pamätajú a ktorí mali veľké reči o tom, veď toto je stánok Činohry, tu nás sa udiali fantastické veci v rámci Slovenska, keď tá Činohra bola v istom období lepšia ako, respektíve najlepšia Činohra v Československu. Toto je chrám. Toto je chrám. Tá riaditeľka nevie, čoho je riaditeľkou. Hej, veď to je na tomto chore. Preto ju treba čím skôr odvolať a dovzdelať ju, aby teda si vážila toho miesta, kde je. Ale bohužiaľ, myslím si, že pri súčasnej skladbe týchto PSákov, kde spravili z tohto stánku kultúry najväčšieho jeden politický domček zvaný PS, uvidíme. Dobre, ja som ju počúvala v istej televízii, včera večer teda ospravedlňovala, vysvetľovala a vlastne dospela k tomu, že toto je doba takáto a že proste je to úplne fantastické, že ona nechápe tých, ktorí nechápu a že nedokážeme pochopiť nadsázku a že teda aj ten Hviezdoslav by sa tešil z tej farebnej mašle namiesto tej bodkovanej. Vyzerá to, že ona je o tom presvedčená, ona tomu verí, len prečo to je v štátnom divadle. Nech si urobi svoje divadlo, kde naozaj môže robiť toto a bude to úplne v poriadku. Tak ona nedospela k ničomu, lebo nevyspela v prvom rade, hej. Toto nie je dnes už teda to štátne divadlo, ktoré to bolo, ale toto divadlo je stále tým chrámom. Toto divadlo je stále tým divadlom, v ktorom sa teda robila história slovenskej činohry. A Hviezdoslav, no, táto činohra existuje od roku 1955, kde bola teda prvá hra Herodesa Herodias, kde teda odvtedy sa to divadlo volá Divadlo Pavla Orsaka Hviezdoslava. No a čo by na to povedal Pavol Orsák Hviezdoslav? No to sa ona už, pani riaditeľka, rozhodla nám povedať, že on by bol určite za, pretože vlastne krvavé sonety sú dôkazom toho, že ako bojoval on za ten mier a pridal by sa na stranu Ukrajiny. To je vyhlásenie pani riaditeľka. Ja si zase myslím, že nie som celkom presvedčený, či by jej nedal nejaké spoločenské zaucho, aby si už konečne uvedomila a postavila veci z hlavy na nohy, normálne ako existujú. Jej najväčší problém je, že ona rozdelila divácku obec. Ona proste urazila istú časť diváckej obce. To je ten jej problém. Hej, tu na istí ľudia už nikdy neprídu do divadla, pokiaľ tu bude ona s týmto jej blbým programom. Takže ďakujem. Ďakujem pekne aj ja. Skús ohodnotiť, čo sa tu teraz deje. Vidíš to napriamo, provokácie. Vyzerá to nechutne, ale k čomu to vedie? Ako kto vlastne rozdeľuje spoločnosť a kto je ten tolerantný v úvodzovkách? Tak musím uznať, že tí dvaja ľudia, čo sem prišli, tak prišli sem provokovať. Mne osobne dúhová vlajka nevadí, ale je jednoznačne vidieť, že prišli sem provokovať a rozbúrovať túto atmosféru, čo mňa veľmi teší, že sme v srdce Bratislavy, v meke slniečkárov a vidím tu toľko národňarov a je to úžasné, koľko ľudí si stále váži náš štát, naše štátne symboly. A hlavne Matica Slovenska je jedna z najstarších kultúrnych inštitúcií a vždy bude hájiť záujmy Slovákov. To sa veľmi teším, až mi tak srdce poskočilo, koľko ľudí tu vidím, čo sa poborilo, čo sa týka tej grafiky divadla Pavla Orsaka Hviezdoslava. To si on určite nezaslúžil a bolo našou povinnosťou sa za to postaviť. A ja pevne dúfam, že ten plagát stiahnu a navrhnú nejakú novú grafiku s štátnym symbolom. Ďakujem. Prečo ste prišli podporiť Maticu? Podporuje Maticu, lebo Matica zvolala teda zhromaždenie za správnu vec, lebo
toto, čo tu na divadlo POHG, Áno, urobilo, to je vlastne kampaň za progresívne Slovensko. A keby sa progresívne Slovensko dostalo po voľbách do vlády, tak toto, čo robí teraz na divadle, bude sa rozšíriť na celé Slovensko. A máte obavy z toho, že by sa mohlo dostať do vlády, pretože dnes už hovoria, že v budúcich ako výskumoch verejnej mienky bude mať viacej hlasov ako Smer? No, lebo viete, za týchto liberálov a progresivistov pracujú miliardy z celého sveta, ktoré sa točia na celom svete, a médiá, ktoré taktiež vlastne robia kampaň, premyslenú kampaň za progresívne Slovensko. Čo si myslíš o tomto, čo sa tu momentálne deje? Je to dobré, že sa to deje, pretože samotná dehonestácia slovenských tradícií, kultúry, jej symbolov, to sa nemôže stať nikde na svete, až vonkoncom nie, v hlavnom meste akejkoľvek krajiny. Hej, tam sú proste na to ľudia hrdí, na svoje tradície, kultúry, jazyk. Hej, my tu sme na proteste proti dehonestovaniu ľudí, ktorí kodifikovali slovenský jazyk, hej, ktorí žili desiatky, stovky rokov dozadu, a proste oni nemôžu za súčasnú politickú situáciu. A keď si prestaneme vážiť tieto symboly, tieto hodnoty, tak potom si nebudeme vážiť nič, hej, potom sa v podstate odrežeme od nejakej koreňov, nejakých hodnot, nejakých predkov, a budeme len skupina niekde v nejakom štáte. No ale toto, čo sa deje, je veľmi dobré, a asi to dokazuje to, že títo ľudia, čo toto organizujú, sú okrem toho, že žiadne základné nejaké hodnoty kultúrne, ľudské, sú strašne hlúpi, pretože toto, keď robia pred voľbami, tak to vlastne aj tí ľudia, ktorí váhali, ktorí možno sa nebudú ráno vedieť pozrieť do zrkadla pred tou ťažkou voľbou, koho voliť v súčasných parlamentných voľbách, tak toto ich presvedčí, že ako dehonestovať nejaké základné hodnoty kultúrne krajiny, to je už cez čiaru, a tí ľudia povedia si, že no žiaľ Bohu, lepšie voliť menšie zlo ako toto, pretože tí radikálni extrémisti, ktorí toto podporujú, tak ich množstvo je vyčerpané. Dobre, ulica odvolala premiéra Fica, ministra spravodlivosti Kaliňaka, ministra vnútra Roba Kaliňaka. Myslí si, že ulica dokáže odvolať riaditeľku divadla? Je nás dosť tu? Pozri sa na to, že sme v Bratislave. Nie je nás dosť, pretože nežijeme v demokratickej spoločnosti. Pokiaľ žije a existuje demokratická spoločnosť, tak má na to vplyv ulica, verejná mienka, občania, názor organizácií, ktorými sú Matica a podobné, ktoré k tomu majú čo povedať. Pokiaľ nežijeme v demokratickej spoločnosti a z pozície moci si tu robí vedenie napríklad obce alebo mesta a nejaké občianske skupiny, občianske združenia kryté vládou a prezidentkou, čo chcú, tak potom môže sa celá ulica stretnúť alebo snáď polovica Slovenska a nič s tým nemôže. Ale opäť hovorím, toto je úžasné, že sa to deje, pretože to je pre nezaujatých pozorovateľov, ktorí váhali, či majú zvoliť tú našu stranu barikády, ktorá má ale veľké, by som povedal, kompromisy z minulosti, ale toto ich podľa mňa presvedčí. A ja som jeden z tých, ktorý pôjdem ráno deň volieb s veľmi, rozpačitými pocitmi hodiť ten môj volebný hlas, ale žiaľ Bohu, musím, pretože keď má vyhrať toto, tak to je koniec nie len Bratislavy, nie len Slovenska, ale slovenskej kultúry, tradícii, hodnot. Čo vás priviedlo sem? Úplne úprimne, priviedla ma tu v dobrom slova zmysle zlosť, nahnevanosť a arogancia, za akou pristúpilo divadlo Pavla Orsaka Hviezdoslava k propagovaniu novej divadelnej a kultúrnej sezóny na rok 2023-2024. Potešilo vás, koľko je tu ľudí, na to, že sme v Bratislave, v centre PSK? Zobrali ste mi to z jazyka. Na to, že sme v Bratislave, tak tá atmosféra je tu skvelá. Počet ľudí je na moje
príjemné prekvapenie, dostatočný na to, aby sme odovzdali vedeniu divadla Pavla Orsaka Hviezdoslava a rovnako aj vedeniu nášho progresívneho hlavného mesta odkaz, že s tým, čo si dovolili, treba niečo robiť a že s tým ľudia nesúhlasia. Keby to nebolo štátne divadlo, tak by nebol problém. Pardon? Keby to nebolo štátne divadlo, tak by to nebol problém. Určite áno, v tom sa zhodneme, ale je to určitá miera, ktorá už prekročila nejaké hranice a jednoducho pretlačanie a až také dogmatizovanie určitej menšiny alebo určitej skupiny ľudí na úkor inej skupiny ľudí je nepriateľné aj v demokratickej spoločnosti. Neviem, či ste si všimli, že tu na boli roztržky, že tu bolo príliš veľa tých, čo chceli provokovať a musela zasahovať polície. Svedčí to o tej ich kultúre a tolerancii a láske a demokracii. Ja vás trošku upresním, veľmi dôsledne a veľmi pozorne som to sledoval a skupina ľudí, ktorá sa tu zišla na tichý protest proti tej výtráži, ktorá je propagáciou na novú divadelnú sezónu, bola tá, ktorá žiaľ sa musela brániť voči tej skupine, ktorá tu prišla doslova provokovať a trošku hecovať vášne a jednoducho sa zviditeľniť. Veď koniec koncov je to aj v tých oknách vidno, že ako pristupujú k takémuto tichému protestu. PSK vraj bude mať podľa agentúr viacej hlasov ako Smer v tomto výskume verejnej mienky. My štandardne nekomunikujeme prieskumy verejnej mienky. Ja sa zachovám rovnako, smejem sa, čo je dôkaz toho, ako túto informáciu alebo teda túto otázku vnímam a odkážem akurát všetkým vašim divákom a sledovateľom, nech sa nenechajú oklamať takýmito všelijakými trápnymi prieskumami verejnej mienky tesne pred voľbami, pretože, a môžem si to dovoliť ako vyštudovaný politológ, jeden jediný relevantný prieskum verejnej mienky je výsledok parlamentných volieb. Ďakujem. Čo vás doviedlo sem pre divadlo? No, sme tu spoločne s ďalšími členmi a sympatizantmi Slovenského hnutia obrody, pretože sme presvedčení o tom, že vedenie divadla Pavla Orsaka Hviezdoslava prebilo to pomyselné dno sutrénu, hodnotové žumpy, pretože toto, čo predviedli, je už naozaj za hranicou a je veľmi dôležité, aby každý zodpovedný vlastenec a každý zodpovedný a lojálny občan Slovenskej republiky na takéto veci reagoval. Ja som veľmi rád, že dnes sa nás tu zišlo také veľké množstvo z celého Slovenska a dokazujeme našou účasťou, že Bratislava nie je a nebude liberálna, Bratislava bude slovenská. Ďakujem. Táto udalosť, čo znamená pre vás? Pre mňa to najskôr znamenalo skôr takú udalosť, ktorú som len zaregistroval niekde na okraji vlastne novín. Až do okamihu, kým vlastne som si nevšimol komentáre, ktoré túto udalosť spomínali a niektorí ľudia sa tam vyjadrovali priam agresívne. Neviem, mne napadlo povedať svoj názor, že mne sa absolútne nepáči teda ten plagát, ale keď niekto mal právo ho vytvoriť, niekto má právo, aby sa mu páčilo, niekto má právo, aby sa mu nepáčilo a moji vlastní známi niektorí mne začali vlastne vulgárne nadávať, že ako si to vôbec predstavujem, že sa mi to nepáči. A potom, čo som zažil na našej univerzite, na fakulte filozofickej fakulty, Univerzity Komenského teda, naposledy, keď som tam so svojimi študentami bol na verejnej prednáške, kde keď som sa zastal novinára, ktorého tam tí študenti univerzity vyhadzovali, ako mňa začali osočovať sú študenti, som si povedal, že nechať ísť na námestie a nechať si kľudne vynadať, lebo už to bude len horšie. Na vašej univerzite ide od rána reklama, že je kurz striptizu pre queer komunitu. Ako to hodnotíte? Ja sa s tým nestotožňujem, verím, že aj mnohí ostatní iní kolegovia sa s tým nestotožňujú, bohužiaľ nás sa na názor nikto nepýtal a som len rád, že sa to nedieje na našej fakulte, ale sa to deje na fakulte, kde bohužiaľ tieto veci už sú štandardné bez toho, aby to bolo komunikované s inými súčasťami univerzity, čo si o tom myslia a či chcú byť spájani s týmto. Vidíte, príklad je to, ja som tu z univerzity a musíte sa ma na to spýtať, lebo jednoducho každý to tak berie. To je dôvod, prečo mne tieto veci vadia. Univerzita má byť názor otvorená pre každého a podporovať buď všetkých alebo nikoho. Máte už aj toaletu pre tretie pohlavie, lebo ministerstvo dalo taký príkaz? Bol som prekvapený, ale na fakulte filozofickej Univerzity Komenského sa takáto toaleta naozaj nachádza. A tí provokatéri z hodov okolností, ktorých ste videli vlastne aj tu na mieste, sú bohužiaľ študenti našej univerzity práve z fakulty filozofickej a dokonca jeden je bývalý študent našej prírodovedskej fakulty, ktorý teraz predseda ich klubu a ako teraz môžem ja vidieť, lebo teda som vyšší, tak tam one gestikuluje a mávajú nejakým papierom v ruke. Takže to je tá ich tolerancia. A to je aj tá apolitická škola vysoká. To je tá apolitická fakulta. Našťastie sa to týka len tej fakulty jednej. No.
Myslíte, že sa to nešíri fakultami? Ja si myslím, že sa to šíri, ale myslím, že je čas práve preto vyjadriť svoj názor. Ďakujem. Čo ťa sem doviedlo? No, doviedla ma tu slovenská hrdosť, ktorá by mala doviesť každého Slováka, pretože to, čo sa deje tu v tomto divadle, tak to je len začiatok toho všetkého. Musíme to jednoznačne zastaviť, pretože nie je možné, aby sa toto dialo, aby celá tá progresívna propaganda prenikla do našich národných, kultúrnych hodnôt, pamiatok, divadiel. To musíme zastaviť hneď na začiatku. Dobre, ale naše deti sa už odnárodňujú v základnej škole, možno aj v škôlke. Čo s tým? No, budeme bojovať aj proti tomu, samozrejme. Budeme bojovať a bojujeme na každom fronte. Ďakujem. Prečo protestujete práve tu na dnes, na tomto mieste? Keď ste ma trošku takto zaskočili touto otázkou, ja som do tohto divadla veľmi rád chodil. A keď sa, teda keď ešte spadalo pod Národné divadlo a keď postavili novú budovu, tak či tak som sa snažil chodiť čo najviac do starej budovy. Takže mal som aj taký vytvorený vzťah k tomuto divadlu, či k tej budove a vlastne k tomu prostrediu. A keď som teda videl, že si je teda istá menšina, alebo teda časť našej spoločnosti v podstate tak ako nejako kradne, dá sa povedať, tú kultúru alebo časť kultúry, tak sa mi to nepáčilo, takže jednoducho som si povedal, že prídem. Takže sme sa aj dohodli v rámci kolektívu, tak sme tu viacerí a jednoducho je to tak trošku aj naša povinnosť, lebo ako treba rešpektovať iné názory, ale aj ten iný názor by mal rešpektovať zase možno, že tú väčšinovú vôľu. Proste ticho nemôžeme zostať, toto už ide za hranicu. Dobre, je možné odvolaním riaditeľky, že sa niečo zmení, alebo je vymení úplne rovnaká osoba ako Korčok, vymení Čaputovú a podobne. Dúfajme, že nie. Ja to beriem skôr ako symbol, že teda tá pani riaditeľka by mala skončiť, ale samozrejme tým, že keď bude mať väčšinu v Bratislave, v zastupiteľstve, dá sa povedať, taká tá progresívna väčšina, tak samozrejme, že to jadro toho problému sa nezmení. Zase na druhej strane takýto permanentný tlak môže teda možno, že otvoriť oči aj tým ľuďom, ktorí jednoducho konajú dneska, ako konajú. Takže nemôžeme proste to vzdať, to jednoducho nie. Komunálnymi voľbami sa potvrdilo, že v Bratislave teda budú vládnu slniečkári, takže čo by sme mali my urobiť v Bratislave, čo tu žijeme a nechceme žiť slniečkársky? No nič, no proste ukazovať, že sme tu a jednoducho ten náš názor musí byť rešpektovaný. Tak ako oni na celoslovenskej úrovni sa snažia, aby sme my ich rešpektovali, lebo na celoslovenskej úrovni sú oni v menšine. V Bratislave sme povedzme my v menšine, tak mali by sa chovať tak, ako to žiadajú od nás. Ďakujem. Čo vás najviac naštvalo na tom, že ste sa vybrali až sem na námestie? Myslím si, že je najvyšší čas, aby sa ľudia ozvali v prípade, ak dochádza k absolútnej dehonestácii našich tradícií a našej slovenskej kultúry. Veľmi ma pobúril ten obrázok, ktorý som videl, toho návrhu tej vitráže, kde bola odseknutá hlava Hviezdoslava. A myslím si, že robiť takúto nekultúru na kultúrnej pôde a v kultúrnom prostredí je absolútne cez čiaru a cez hranu. Takže myslím si, že je čas, aby sme sa aj ozvali tým, ktorí to vadí a jednoducho pokojne sme sa tu nás zišli a som rád, že došlo toľko ľudí v takomto počte. Je to veľmi úžasné, že takto ľudia chcú vyjadriť svoj názor a chcú sa vyjadriť k takomto návrhu, s ktorým prišlo Divadlo Pavla Orsaka Hviezdoslava. Pani riaditeľka povedala, že dôstojne nesie tú hlavu na rukách, ako keby to bola odrezaná hlava. Hamleta, myslím, povedala, môže to byť aj Ján Krstiteľ, a že vlastne v podstate je to veľmi dôstojné miesto a že toto reflektuje dobu. Takto už potierať našu slovenskú kultúru a slovenskú históriu je absolútne cez čiaru, cez ranu. Myslím si, že už akékoľvek slova, ktoré použije pani riaditeľka vo všetkej úcte, tak zbytočne to bude ešte viac zaobaľovať do veľmi nepeknej plachty v úvodzovkách, takže myslím si, že radšej by som sa na jej mieste už nevyjadroval a možno aj tak vyšiel v ústretí tomu druhému táboru a vypočul si memorandum predsedníctva Matice slovenskej, ktoré tu bolo prečítané. Takže ja si myslím, že bolo veľmi slušne, úctivo pripravené, prednesené. Takže ja len kvitujem tento postoj predsedníctva Matice slovenskej. Ja som veľmi rád, že takto sa vyjadril. Ďakujem. Čo vás pritiahlo na námestie? Verili ste, že tu bude toľko ľudí, alebo ste sa chceli len tak prejsť okolo a zistiť, koľko sú tu?
Tak ja som cieľane prišla dneska na námestie podporiť túto iniciatívu občiansku Matice Slovenskej, pretože si myslím, že to, čo divadlo Pavla Orsaka Hviezdoslava a táto progresívna úderka v našej Bratislave urobili, alebo by som povedala skôr až nehorazne vyviedli v slovenskej kultúre a nášmu kultúrnemu dejateľovi Pavlovi Orsakovi Hviezdoslavovi, už prekročila všetky hranice a je na čase, aby sa aj Bratislavčania, aj občania Slovenskej republiky tomu postavili čelom. Čo ste sem prišli dnes? Prišli sme podporiť protest Matice Slovenskej, respektíve akciu Matice Slovenskej proti tomu neuveriteľnému vizuálu, ktoré divadlo Pavla Orsaka Hviezdoslava predostrelo občanom Slovenska. A bude môcť z ulica zvrhnúť riaditeľku, alebo bude to ako symbol toho, že ulica zase začína niečo robiť? Budeme v to dúfať, že sa to tak stane. Že ju zvrhnú a že teda sa to napraví, tá krivda, ktorá sa stala. Chodili ste sem do divadla, znusilo sa vám teraz, alebo je to inak? Tak chodili sme, samozrejme, tak to je úžasné divadlo, úžasní umelci, ktorí za toto nemôžu, si myslím. Môže za to a niektorí aj, hej. No, niektorí áno, no. Hej, to je pravda. Odradí vás to od návštevy divadla, konkrétne Pavla Orsaka Hviezdoslava? Tak keď sa to napraví, tak nás to neodradí, áno, lebo naozaj tá odseknutá hlava a tie vlajky iných štátov, tak to je trošku nezmysel pre Slovensko. Ďakujem. Ďakujem. Aké budú otázky dopredu? Dopredu jediná anketová otázka, čo ťa pritiahlo sem. To, ako ľudia cítia, že sú Slováci. To, akým spôsobom sa dokážu pozrieť a povedať pravdu otvorene. Tí, ktorí nám vládnu dneska, si musí uvedomiť, že ten národ, keď sa dá do pohybu, že to nemusí skončiť dobre. Toto je taká signál a strašná výzva pre tých ľudí, ktorí riadia, ktorí to nevedia riadiť, lebo sú amatéri. Ja myslím si, že toto je jeden z tých signálov, ktorí, keď sú vzdelaní, oni tvrdia všetci, že sú vzdelaní, tí, čo nám dneska v úradníckej vláde riadia toto Slovensko, tak by si mali uvedomiť, že pozor, asi sme prekročili nejaké hranice. Aj demokracia má svoje hranice. Nič lepšie nemáme, samozrejme. A my všetci sme radi, že máme demokraciu, ale aj tá má svoje hranice. Tak dokážeme to prispôsobiť tomu nášmu naturelu, tomu slovenskému naturelu, to, čo občania chcú, to, čo ľudia na Slovensku chcú. A nie to, čo chce pani riaditeľka múzea divadla Pavla Orsaka Hviezdoslava. Ona nebude určovať chod dejín. Ona je iba riaditeľka. Dúfam, že citlivo vníma túto účasť a aj tých provokatérov, ktorí nemali šancu vlastne zrušiť túto akciu. Ja som si myslel, že tu uvidíme pani prezidentku, však pre Boha živého, však je prezidentka Slovenskej republiky, ľudia sú tu, tu sú ľudia, ktorí ju možno volili, ja som to nebol určite, ale sú tu ľudia, ktorí ju možno volili, tak som myslel, že príde medzi ľudí, že sa nebojí prísť medzi ľudí, lebo prezident alebo politik, ktorý sa bojí prísť medzi ľudí, to je začiatok jeho konca. Ďakujem. Ako hodnotíte túto akciu? Matica Slovenska sa moc výrazne zatiaľ neukazovala a zdá sa mi, že má čo povedať a mala by hovoriť častejšie. No je, treba sa aj uvedomiť, že v rámci matičnej dejinej histórie 160 rokov nebolo celkom zvykom, aby Matica organizovala nejaké veľké projekty alebo protesty alebo zhromaždenia. Lebo predsa len naši zakladatelia nám vyarendovali vedecko-kultúrnu aj spoločenskú činnosť. Hoci 90. rokov boli viaceré tieto, by som povedal, za Slovenčinu, by som povedal v rámci úradného iného styku. Ale Matica Slovenska vždycky, keď je ten kulminačný bod histórie, keď je potrebné brániť slovenskú suverenitu, štátnosť, slovenskú svojbytnú kultúru, keď je potrebné vlastne upriamiť pozornosť na určité príkoria, ktoré potlačujú našu slovenskosť, národnosť, ale aj občiansku spoločnosť, tak Matica Slovenska vždy sa postaví na čelo týchto zápasov. A nie z politických príčin, nie stranických, ale úplne z nezištiných, aby bránila slovenský národ, lebo mene slovenského národa slovenským ľudom bola založená a pracuje 160 rokov. Matica Slovenska zvolila protest, alebo túto formu protestu hlavne preto, že Matica Slovenska je aktívnou organizáciou, ktorá dáva vyhlásenie, robí konferencie, odborné podujatia, dokonca aj kultúrne zhromaždenia, skôr ako pripomienky, alebo by som povedal aktualizácia národného odkazu, ale sme úplne ignorovaní médiami, tak sme sa rozhodli, že prvýkrát
tie naše aktivity a vyhlásenia presunieme z predsedníctva a z nášho matičného, by som povedal, priestoru priamo na ulice hlavného mesta, aby sme upozornili na jednu zásadnú vec, lebo miznie tu slovenský štátny znak zo prednej strany občianskeho preukazu. Cyrilometodské vyobrazenie z pasov už nie je pasov Slovenskej republiky. Takisto vieme, že na Divine sú veľmi vážne problémy, jednak je vysoké vstupné dostať sa na posvetné miesto nášho národa a mať dôstojnou formou na násade našu vlajku. A vieme, že naše, nie naše, ale naše spriateľené vydavateľstvo, kde pracujú národovci, svoje, bolo úplne takmer vyplienené, rozbitá bola vlastne výkladná skriňa a zničené rôzne knihy, čo bola spôsobená škola, čisto z ideologických protinárodných dôvodov. A preto Matica Slovenska bola vždycky na začiatku našej národnej, občianskej, ale aj demokratickej spoločnosti, lebo my nepopierame práva nikoho, ale si myslíme, že sa zneužívajú práva menšín tými, ktorí vôbec nemajú do určitej miery ani úprimný vzťah k týmto menšinám a ide sa proti väčšine tiež národa. A preto si myslím, že Matica sa týmto protestom za svojbytnú slovenskú kultúru proti dehonestujúcemu vyobrazeniu Viezdoslava postavila do radu rôznych podobných akcií, keď sme v minulosti, nedávnej, iba niekoľko mesiacov dozadu, dali vyhlásenie proti Orbánovskému stanovisku o tom, že sme my Slováci a naša štátnosť, Slovenská republika, iba otrhnutou časťou nejakého Veľkého Uhorska. A tam sme jasne reagovali. A takisto ešte iba nedávno, relatívne niekoľko rokov dozadu, bola to Matica Slovenska, ktorá jediná z mesta Martin zachránila jedinečnosť národného cintorína, lebo sme veľmi rýchlo zabudli na tom, ako sa niekto snažil zrušiť martinský národný, takmer 200-ročný cintorín a nahradiť ho umelým cintorínom, pritom ide o prirodzenú vec národa. Matica Slovenska sa vyjadruje aj mnohým ďalším veciam. Bohužiaľ, médiá ju dávajú do určitého miera len nejakou kútom. No preto som sa chcela opýtať, že čo očakávate večer v mainstreamových správach? Čo sa tam asi dozvieme? Dúfajme, že sa tam dozvieme aspoň polovicu pravdy. Ďakujem. Určite ste prišli zámerne na toto, neprichádzate okolo, tak prečo z vás tento meeting nejakým spôsobom oslovil? No, pretože je potrebné ukázať, že sme proti tomuto Slováci, čo sa tu na poslednom čase stále viac a viac deje, ako sa nám liberálny extrémizmus prelieva do všetkých kútov spoločnosti. A liberálny extrémizmus vo svojej absolútnej, totalitnej a agresívnej podobe, ktorého zámerom nie je nič iné, len potlačanie práva slobôd väčšiny agresívnou menšinou. Na jednej strane je aj dobre toto, čo teraz urobili, lebo všetok slovenský národ a všetci občania majú možnosť vidieť, čo by sa v našej spoločnosti stalo, ak by sa táto dekadencia preliala do všetkých kútov našej spoločnosti, ak by zobrali toto kormidlo. Chcem ešte povedať, že to, čo si dovolili urobiť s divadlom Pavla Orszaga Hviezdoslava, je urážkou všetkých občanov Slovenskej republiky. Nie len Slovákov, ale všetkých slušne zmyšľajúcich občanov. Je to urážka všetkých umelcov, ktorí za celé 10 ročia stvárnili veľmi hodnotné diela v tomto divadle. A je to aj urážka všetkých umelcov, na ktorých počesť sú umiestnené pred týmto divadlom Dlaždice. Takže ja pevne verím, že toto 39. skončí a že národ teraz má možnosť vidieť tento rozklad, ktorý by sa v našej spoločnosti stal. Ďakujem. Čo vás doviezlo sem? Priviedol ma sem zdravý rozum. Priviedol ma sem nesúhlas s tým, čo divadlo, liberáli, slniečkári, progresívci robia so slovenskou kultúrou. Ako si dovolujú skrátka hanobiť slovenské symboly, slovenských dejateľov, naše historické osobnosti na základe toho, že dajú na svoju vitráž duhovú vlajočku, dajú tam ukrajinskú vlajočku, dajú tam oťatú hlavu Pavla Orszaga Hviezdoslava, ale slovenský symbol nepoužijú nikde. Je to hanba, je to poníženie a devastácia slovenskej kultúry a mňa uráža, keď v masmédiách, napríklad na Aktuality.sk, sa vyjadruje nejaký pán z Demagog.sk, z nejakej mimovládky,
že extrémisti polarizujú túto tému a polarizujeme spoločnosť, lebo proti tomu protestujeme. Ja sa pýtam, kto polarizuje spoločnosť? Tí, čo dávajú na vitráže odťaté hlavy, dúhové a ukrajinské vlajočky, alebo tí, čo upozornia, že už je to za červenou čiarou, že už je to proste príliš a toto do kultúry nepatrí? Kto polarizuje tú spoločnosť? Ujasníme si to, pretože tí liberáli, tie slniečkárske mainstreamové médiá sa stávajú čoraz drzejšími. Naozaj strácajú posledné zábrany, posledné hranice a majú tu drzosť slušných ľudí označovať za extrémistov. A toto mi vadí zo všetkého najviac. Dobre, čo by sa stalo napríklad, ako keďže ste europoslanec, čo by sa stalo, keby takéto niečo, nejaký takýto plagátik vybehol na štátnom divadle v Bruseli? No, skúsili by sme dať my. Na nejakú grafiku, odťatú hlavu Soroša, alebo Zelenského, alebo niekoho. To by ste videli, by skákali po plafón 5 metrov a robili by bordel po celej Európskej únii, na kabinám vykopávala dvere ako extrémistom, že čo sme si to dovolili, keby sme spravili presne to isté, čo spravili oni nám, alebo slovenskej kultúre, slovenskej štátnosti. Takže jasne tu vidno ten dvojaký kilometer, bohužiaľ teda aj tých mainstreamových médií, ktoré absolútne kryjú tento úpadok a doslova urážajú slušných ľudí. Toto mi vadí najviac. A čo sa týka odpovede na tú otázku, čo by sa stalo v Bruseli, tam je to normálne. Tam sú takéto veci bohužiaľ normálne a práve, že toto všetko ide z Bruselu. Toto ide z Bruselu. Dobre, ako čo si myslíte, že bude večer v správach z tejto veľkej, v podstate naozaj veľkej akcie? Večer v správach, nemusím to ani pozerať, pretože ja viem presne, čo tam bude. Bude tam protest extrémistov, možno, že Markýza zase bude písať o nejakých dezolátoch, ako písala počas, alebo hovorila počas covidu, lebo oni radi používajú tieto slovíčka. Bude tu ten konflikt, čo sem prišiel ten provokatér s duhovou vlajočkou a hneď na ňoho kamery, Jojka, neviem kto mierili, tak je mi jasné, ako to média podajú, ale je na nás zase, na účastníkoch tohto protestu, na občanoch, aby sme to odprezentovali aj ako to naozaj bolo, že to neboli žiadni radikáli, žiadni extrémisti, žiadni nebodaj fašisti, proste to boli slušní ľudia, bola tu Matica Slovenska, naša štátna ustanovizeň, ktorá je jasným garantom toho, že to má kultúru, má to slušnosť a má to znešenosť, celá táto myšlienka, celý tento protest. Takže o tom to je. Ďakujem. Prečo si sem prišiel? Čo ťa doviedlo a čo ťa najviac naštvalo? No, doviedol ma hnev, pretože to, čo som videl, je absolútna katastrofa, je to urážka celého národa, celej našej histórie, celej našej kultúry, bez ohľadu na to, kto má v súčasnosti aký politický názor, kto je koho volič. Toto sa týka slovenského národa a celej našej histórie. A myslím si, že je to na druhej strane, pri tom všetkom zlom, je to obrovský mobilizačný moment, ktorý musí všetkých Slovákov a všetkých voličov tých pronárodných vlasteneckých strán prebudiť a vyburcovať k tomu, aby naozaj 30. septembra išli voliť, aby si vybrali správne, pretože pokiaľ premárnime tú šancu, tak bude neskoro. A to, čo vidíme teraz na tom plagáte alebo na tej upútavke, je len začiatok. Je to obraz našej spoločnosti, obraz vlády, ktorá tu vládla. Nikto by si to nedovolil, pokiaľ by necítil podporu z najvyšších miest, že táto agenda je pre nich priateľná, že ju majú podporovať, že jednoducho naozaj cítia tú podporu štátu alebo vlády, alebo úradníckej Čaputovej vlády, to je jedno. A tam sme žiaľ dospeli a nemôžeme to určite nechať tak, pretože toto je naozaj z ich strany len začiatok. A akákoľvek naša kritika, alebo akékoľvek zastanie sa tej našej histórie a to, keď hovoríme, že toto už nemá nič spoločné so zdravým rozumom a že je to vyslovene provokácia a urážka, tak oni samozrejme argumentujú tým, že polarizujeme spoločnosť alebo že to zneužívame. To znamená, že oni môžu všetko a my pokiaľ to pomenujeme a pokiaľ na to reagujeme, tak štveme ľudí alebo rozdeľujeme spoločnosť. Takže je to postavené na hlavu a akokoľvek by sme to komentovali a môžeme to komentovať celé hodiny a hovoriť o všetkých možných aspektoch nášho spoločenského života, rozhodné a podstatné bude, aby sme 30. septembra nezaspali, aby sme naozaj toto všetko, čo nám narobili a čo nám robia a čo plánujú robiť, aby sme to zastavili. Ďakujem. Čo vás priviedlo na námestie, teda pred divadlo Pavla Horsága Hviezdoslava? V prvom rade zastávam hodnoty slovenského národa a toto, čo sa deje na Slovensku v dnešnej dobe, nemá nič spoločné so slovenskou históriou. A toto, čo dali hore na Národné divadlo, je úplná katastrofa a proste musíme to zastaviť. Myslíte si, že to bude môcť takáto akcia pôsobiť rozhodujúco pri tom, keď ľudia budú uvažovať, kam hodia ten lístočok volebný? Teda niekam ho hodia, ale kto na ňom bude?
Takto. Dovolím si, nie že tvrdiť, ale z mojich pozorovaní protesty nezmenili veľa vecí, ale v každom prípade u ľudí evokujú minimálne to, že sa musia nad tým zamyslieť, čo sa tu deje. A myslím si, že toto je len začiatok toho, čo na Slovensku hrozí, ak nebudeme pokračovať v týchto veciach. Ďakujem.